OK, takže ďalší vstup, 2 hodiny od začiatku merania, pár kontrolných údajov, po 2 hodinách odber prúdu, zhruba 11 A, niečo menej, 10,75, rezervoár stále ten istý, elektrolyzer, ako som povedal, polovica, celý elektrolyzer je dvojnásobne väčší, robí vlastne dvojnásobnú produkciu. Napätie, teplota je 49 stupňov, dajme tomu zaokrúhlenie 50 po 2 hodinách. Aká je produkcia? Takže zhruba teraz začiatok. Momentálne teraz koniec. To znamená, že už sme niekde okolo zhruba minúty na pol litra. Ako som povedal, dvojnásobný elektrolyzer znamená dvojnásobná produkcia. To znamená, že sme zhruba na litre za minútu. Respektíve, ak necháme teraz naplniť celý liter, tak teoreticky by to malo byť niekde okolo 2 minút a nejakých ďalších 50 sekúnd s polovičným elektrolyzerom. Koniec asi teraz. OK. Takže smeráme teplotu. Je to zhruba tých 50 stupňov. Prúd približne 11 A. A produkcia pri zohľadnení faktu, že elektrolyzer v konečnej fáze bude vyzerať nejako takto, to znamená 2 takéto bunky, znamená, že produkcia je liter za minútu pri 50 stupňoch Celzia. OK, teraz to idem zmeniť na 5% roztok a robím nejaké 2-3 merania.